A nie je to jednoduché slovo, je to trošku ťažšie slovo, ale myslím si, že vie pomôcť. A keď som nad tým rozmýšľal, tak som si spomenul na ten jeden moment v živote Pána Ježiša, kedy nasýtil 5000, potom ho vyhľadali, tí celí nadšenci z toho, čo všetko mali, a on potom začal kázať, a keď skončil to kázanie, tak je tam napísané, že mnohí od neho odišli. Lebo je to tvrdá reč. A potom sa obrátil na tých svojich učeníkov a sa ich pýtam, aj vy chcete odísť? A poznáte Petrovú odpoveď. Hej, tak ku komu pôjdeme, veď slova večného života máš. A to je pre mňa sila porozumieť, kde sú slova večného života. Tak, Pane Ježišu, prosím o takú pomoc z toho, aby si nám dnes pomohol počuť Tvoje slovo, to slovo života, ktoré vie nám priniesť život a Tvoju prítomnosť. Prosím, buď nám v tom milostivý. Amen. List Židom 12. kapitola začína tak špeciálne. A aby sme vôbec ten prvý verš pochopili, musíme ešte sa vrátiť k tej 11. kapitole. Lebo ten prvý verš je, že keď teda máme taký veľký... Nie? Keď máme teda okolo seba taký veľký oblak svedkov. Aha. No dobre, ale akých? A 11. kapitola o tých svedkoch hovorí. Celá 11. kapitola. Priznám sa pred vami, že ja mám rád len časť tej 11. kapitoly. Jednu časť nemám rád. Je tam veľa o tých svedkoch, ktorí premáhali, nebudem ich všetkých menovať, hej, tu v tom 32. verši. A čo ešte dodať, nestačí čas na hovorenie Gedeonovi, Barákovi, Samuelovi, Jeftovi, Davidovi, Samuelovi, prorokoch, ktorí vo viere dobíjali kráľovstva. Uskutočňovali Božiu spravodlivosť, dosahovali toho, čo im bolo sľúbené. Zatvárali levom ich tlamy, zdorovali žiaru ohňa, unikali násilnej smrti, v slabosti získavali novú silu, získavali prevahu v boji, zaháňali nepriateľské armády. Niektorí mŕtvi boli vzkriesení, vrátili sa ku svojim rodinám. Potiaľ to mám rád, túto kapitolu. Viete prečo? Lebo tu sa všade hovorí o špeciálnych víťazstvách. Toto keď čítam, to ma vie nadchnúť. Rozumiete ma? Oplatí sa veriť. Má to zmysel, dáva to odmenu tu na tejto zemi. Je to tak? Ale tá kapitola pokračuje ďalej. A tá hovorí, ale iní boli mučení, odmietli záchranu a dali prednosť niečomu lepšiemu, totiž vzkrieseniu k večnému životu. Boli kameňovaní, rozrezávaní pilou a stínaní. Ďalší sa podrobili skúške posmechu a bičovaniu, dokonca aj pút, aj žalár. V ovčích a kozích kožiach ohlade, v úzkostiach a zúbožení, boli štvaní po pustinách, horách, skrývali sa v jaskyniach a dierach. Svet ich nebol hoden. A tí všetci
hoci osvedčili svoju vieru, nedočkali sa splneniu všetkých zasľúbení. Nemali totiž dospieť k cieľu bez nás, pretože Boh si praje, aby sme vstúpili do večného života spoločne. Túto druhú časť až tak nemám rád. Ale je to zvláštne, keď som si tak uvedomil, že to sú vždy dve stránky. Nezávisle od toho, ako sa Pán Boh rozhodne. Jedni získavajú a premáhajú a víťazia a od druhých je napísané, ale tento svet ich nebol hoden. Hej, tí sú mučení a tak ďalej. A teraz toto všetko, poviem tak, je ako keby niečo, že minulosť. Ale prvý verš v 12. kapitole hovorí o dačom inom. Ešte raz, pamätáte si ten prvý verš? Máme fakty alebo vedkov. Ďalej neviem. Toto som chcel. Ja keď som si to prvýkrát prečítal, tak si vrám, kde? Keďže máme takýto oblak svedkov okolo seba. A kde, Pane? Okolo seba. Ja som žil v tom, že to, čo oni prebojovali, tak rozumiete ma, tým to skončilo. Ale oni prebojovali tie veci preto, aby to bolo okolo nás. My sme tu dnes preto, lebo niekto iný sa za nás modlil. A dlhé roky sa za nás modlil. Máme tento oblak svedkov okolo, ten nás drží. Rozumiete mi? To, čo bolo voľakedy, to ja keď poviem, dobre, toto boli tí ľudia, ale Ježiš čo urobil? To ďalší oblak svedkov je okolo nás. Je to tak? A 12. kapitola začína práve ako keby takým potvrdením tej Božej prítomnosti. Máš to. Nemusíš to niekde vyhrabať zo šuplíka, hej? Máš to okolo seba. Možno, že to nevidíš, ale máš to. Boh to chce znovu pripomenúť. Máš to. Keďže máme takýto, nehociaký, ale takýto oblak svedkov okolo seba. Začínajú nám trošku povinnosti. Lebo ten verš pokračuje ďalej. Odložme teda všetko, čo nás ťaží a zdržuje. A ešte jednu vec potrebujeme odložiť. Viete, čo je to? Aj hriech, v ktorom môžeme tak ľahko byť uväznení. A sú veci, ktoré ako keby robí Boh a sú veci, ktoré očakáva, že urobíme my. Že to není teraz tu som a teraz si rob. Hej. Bez toho nášho vkladu neexistuje ako keby to pokračovanie ďalej. Máme oblak svedkov. A náš vklad do toho celého? Odložme, čo ťa ťaží a zdržuje. A toto je trošku problém aj pre mňa. A ešte potom je to napísané, že ešte máš odložiť aj hriech, do ktorého vieš veľmi rýchlo byť uväznený. A keďže som taký skôr akože akčný, na čo treba robiť,
rozumiete ma v tom vzťahu, hej, čo treba robiť, hej. Tak, Pane Bože, dobre, no tak mám odložiť, čiže až tak nemá to byť takou ťarchou, lebo ma to vie zviazať, že potom nevidím ten oblak svedkov. Hej, nevidím. Vie ma to zviazať a to je to, čo ťa ťaží a zdržuje. A to ma môže zdržovať, hej? Hej, to ťa zdržuje, lebo potom nevidíš. A ešte ťa ničí aj hriech. Ale potom hovorí, že čo máme ešte ďalej robiť a to je vytrvalo utekať k cieľu. To sú také abstraktné pojmy. Pane Bože, no dobre. No čo to znamená reálne, keď sa ráno zobudím? Vytrvalo utekajte k cieľu. Mňa učili také 4 tie duchovné princípy, zákony. Poznáte tie 4 duchovné zákony. Čítaj si, modli sa, navštevuj spoločenstvo a vydávaj svedectvo. Hej. Toto má dlhé roky som v tomto bol vyučovaný a ja som to každého, komu keď niekto uveril, tak som sa snažil toto ako každému vštepiť. Hej. To je morálny princíp, morálne veci. A tu mi to nabúralo celý ten systém, pretože tu mi dal úplne iný návod. Prvá vec, že odlož všetko, čo ťa ťaží a zdržuje, lebo ináč nemá šancu vojsť do toho oblaku slávy. Aj hriech. Vytrvalo utekaj k cieľu. A si vravím, Pane Bože, no dobre, ale ešte stále neviem, čo mám robiť. To sú také abstraktné pojmy. Viete, čo Pán Boh tak otvorene povedal? Dívaj sa pritom na Ježiša. Väčšinou sa priznám, že ten môj vzťah s Bohom je, nazvem to, že kecačka. Že sa vykecam, že sa vyrozprávam, že mu hovorím, rozumiete ma, že sadneme, dobre, idem sa modliť, niekedy to tak vznešene nazvem, že je to modlitba, ale jednoducho idem sa modliť, hej? Ale v tej modlitbe len rozprávam. A tu odrazu prichádza moment, kedy Pán Boh hovorí, všetko to môžeš robiť, ale jednu vec nesmieš zabudnúť. Dívaj sa pritom na Ježiša. Priznám sa, že keď sa modlím, tak viete, na čo sa asi najviac pozerám? Pri tej modlitbe? Na svoje potreby. Lebo hovorím mu, ako čo vidím, aké potreby majú ľudia, lebo sa modlím za ľudí. Aké potreby mám ja? Rozumiete ma? Ochraňuj ma, dávaj mi, všetko možné, hej? Ale dívam sa ako keby väčšinou na tie potreby. Ale tu je napísané, že dívaj sa priamo na Ježiša. A to je ako keby iný rozdiel. Dívaj sa pritom na Ježiša, ktorý je zdrojom aj obsahom vašej viery. Ktorý sa nebal hanby, opustil nebeskú radosť, bol popravený, ujal sa s Bohom vlády. Uváž, s akým odporom zo strany hriešnikov sa stretol a ako trpezlivo to niesol. Neuchabujte teda, neklesajte na mysli. Čítal som takú jednu vetu,
A ma to zasiahlo, že ten môj vzťah s Bohom, a poviem, že myslím, že aj akože tie modlitby alebo čokoľvek, niečo, čo konám, hej, má ako keby dve úrovne. Veľmi odlišné. Tá prvá úroveň je uctievacia a tá druhá úroveň je vyjednávacia. Lebo poviem to tak, ak sa pozriem na Ježiša, tak nič iné nedokážem, len ho uctievať. Ak reálne ho vidím, rozumiete ma, to, čo spravil, to, kto je, toto tu je tak pekne napísané, tak moje srdce nevie nič iné, len zostať v úžase a hovoriť, Bože, to naozaj takýto si? Ak to neviem a viac ma zamestnávajú potreby, tak môj vzťah s Bohom je tzv. Vyjednávací. Lebo ja si potrebujem niečo vyjednať. Potrebujem, no aj toto a ešte aj on potrebuje, to je také, no, nie len, že pre seba, hej, ešte, ale on potrebuje, sa modlí aj za ňoho a rozumiete mi? Že to je taký zvláštny ako keby postoj. A rozmýšľal som sám nad sebou, že prečo je to moje srdce niekedy tam, niekedy tam. Hej. A hneď ten ďalší verš, ako keby Pán Boh povedal, že prečo to tak je. Zatiaľ ste v zápase proti hriechu nepreliali svoju krv. Ja viem čo? Toto je už tvrdé slovo. A čím som starší, tým si viac uvedomujem dopad hriechu. A tu priamo hovorí o tom, že ešte si neprelial svoju krv v zápase s hriechom. Viem čo? No hriech ti bráni vidieť Krista, bráni ti v tom, aby si ho uctieval a tým pádom sa sústredíš viac na potreby. A toto potrebujem, a toto treba, a hen tak treba. A v takej modlitebnej skupine, z ktorej som bol, ja sa priznám, že po nejakom čase som mal krízu a som si povedal, že už sa tam nepripojím. A nevedel som tak vnútorne, že čo, pýtal som sa. A nakoniec mi to Pán Boh tak, akože myslím, že on mi to tak ozrejmil a povedal mi, my vieme presne, čo sa máme modliť. My vieme presne, čo má Pán Boh robiť. My vieme presne, s kým to má robiť. My vieme presne, ako to má urobiť. My dokonca vieme presne, kedy to má urobiť. A vieme aj to, aký má byť výsledok toho, keď to urobí. A to bol non-stop, ako keby tieto modlitby za potreby. Ja viem, nie. Bože, vráť mi srdce k tomu, aby som ťa videl a aby som ťa mohol úctiť. Aby som ti mohol ďakovať. Poďme mu ďakovať. Ja keď som to na ďalších tých modlitbách navrhol a povedal, teraz ideme 20 minút si vyhradme. Hej, mali sme hodinu a pol modlitby. 20 minút si vyhradme len na ďakovanie. Rád za radom. Prvá veta bolo, ďakujem ti za to. A druhá veta, a prosím ťa za... Nie, stop. Nie.
nepoďme prosiť, poďme 20 minút vojsť len do chvály, len do ďakovania. Vieme to, vieme ho vidieť, že to není ako keby jednoduché, ale toto necháva ako keby Pán Boh na tom rozhodnutí na nás. To nie je niečo, čo teraz, hej, a urob to so mnou. Odlož, čo ťa ťaží a zdržuje. Odlož aj hriech. Pozri na Ježiša, toho dokonávateľa, ktorý je zdroj, aj obsah. Pozri na ňo, lebo keď to urobíš, nemôžeš nič len padnúť a povedať ďakujem. Odkryť vyslovene v tých chválach. To, čo on robil, kto bol, že sa stretol s hriešníkom, že trpezlivo niesol všetky tie bolesti. Neochabuj, neklesaj na mysli. Hej. A potom začína hovoriť o synovstve celý táto časť. Či ste zabudli na slova, ktorým vás Boh povzbudzuje ako svojich synov? Povzbudzuje ako svojich synov. No, keby ja chcem povzbudiť svojich synov, hej, tak pre mňa to povzbudenie znamená aj uznanie, aj rozumiete ma, všetko možné také pozitívne, hej. Som rád, že si to zvládol, že si to urobil. Povzbudzuje ako svojich synov. Ale potom hovorí takú tvrdšiu vec. Neber, môj synu, na ľahkú váhu, keď ťa Pán Boh karhá. Neklesaj na mysli, keď ťa napomína. Lebo koho Pán Boh miluje, toho karhá. A trestá každého, koho príjma za syna. No, keď moji synovia dačo robili a zlé robili, mal som dve možnosti, hej, nechať ich. Ale keďže boli moji synovia, tak to mi nedalo. To nemôžeš takto robiť. Pozri sa, výsledok bude taký, to musí byť takto spravené. A aby si bol spokojný, aby to bolo presné, aby to bolo dobré. Porozmýšľaj nad tým, ako to bude. Podvolujte sa jeho výchove. Boh s vami jedná ako so svojimi synmi. Bol by to vôbec syn, keby ho otec nevychovával? Ak ste bez takejto výchovy, ako sa dostáva všetkým synom, ak ste bez takejto výchovy, potom nie ste synovia. Ale nemanželské deti. Roháček to prekladá cudzoložňata. Ale cudzie deti. Naši telesní otcovia nás trestali a predsa sme ich mali v úcte. Nemáme teda byť o mnoho viac poddaní tomu otcovi, ktorý dáva ducha a život? A to nás naši telesní otcovia vychovávali podľa svojho uváženia. A len pre krátky čas. Ale nebeský Otec nás vychováva k vyššiemu cieľu, k podielu na svojej svetosti. Prísna výchova nám nikdy nie je pochuti. Pôsobí v nás odpor. Pozdejšie však prináša ovocie pokoja a dokonalosti tým, ktorí cez ňu prešli. Asi k tomuto neviem, čo dodať. Ja len chcem hovoriť o tom, že
ako keby pre mňa. A keď hovoríme príliš o láske, ktorú má Boh k nám, lebo on ju má, ale keď príliš hovoríme o tej láske, stratí sa v mojich očiach tá bázeň pred ním a tým dakedy aj pred hriechom. Veď môžem prísť ako taká lacná milosť. Veď môžem byť o to, tak prečo? Ale hovorí, pozor na hriech. Budem ťa trestať. A tento rok bude robiť tvrdé tresty z hriechmi. Jedinú vec, na ktorú sa Ježiš sústreďuje, je jeho nevesta. Lebo si ju pripravuje, aby bola čistá a nepoškvrnená. Bude robiť s hriechom tvrdo a nekompromisne. Bude nás volať k zodpovednosti za to, čo robíme. A ja si to ako keby veľmi uvedomujem. Neviem, či to vidíte, čo sa deje vo svete. Pán Boh odkrýva špinavosti. Taká služba a odrazu sa prevalilo nemanželský pomer. Zavrela sa služba. Také požehnanie a odrazu sa prevalil taký finančný hriech. A odkrýva ako keby všetky špinavosti. A ja si uvedomujem, že tým pádom čistí svoju nevestu. A toto je rok, ktorý Pán Boh bude čistiť svoju nevestu. Intenzívnejšie, jasnejšie, konkrétnejšie. To je to, čo hovorí, že ja chcem byť syn. Ale potrebujem byť aj rozhodnutý v tom, že potrebujem príjmať a rozumieť tomu pokarhaniu. Toto si neurobil dobre. Nejdeš v čistote. Nie si, poviem to, nedívaš sa na Krista. Nie je pre teba zdroj. Dokonca nie je ani obsah tvojej viery. Je len doplnok tvojho života. Rozumiete mi? A to všetko kvôli hriechu. A keď som si to uvedomil, že aký to je rozdiel, si hovorím, aha. A ono to bolí odkryť hriech. Hej, to bolí sa pokoriť a vyznať. Som to nezvládol. Ale to je to najlepšie, keď hovorí Boh, že vtedy ťa príjmam za syna, vtedy ťa príjmam za dceru, lebo mne záleží na tom, aby si bol pri mne. Ako mne záležalo na mojich deťoch, aby to zvládli, aby to, rozumiete, ma spravili a nebal som povedať, to si urobil zle, to treba takto, lebo chcel som, aby ten výsledok bol iný. Hovorí, a vaše otcovia na krátku dobu vás vychovávali a trestali. Ale on nás vychováva kvôli tomu k vyššiemu cieľu. K podielu na svojej svetosti. K podielu na svojej svetosti. Tam nemôže byť hriech. Keď ja pre seba som si to tak uvedomil asi najsilnejšie. Keď Ježiš na kríži povedal tú jednu pre mňa veľmi zdrvujúcu vetu. Bože môj, prečo si ma opustil? Viete prečo? Lebo tam, kde je hriech, nemôže byť Boh. A Ježiš zobral hriech na seba. A v tom momente tam nemohol byť Boh, nemohol byť s ním. A to si uvedomujem, že toto je to, čo chce robiť so svojou nevestou. Očistiť
pripraviť čistú a nepoškvrnenú. A na záver celej tejto časti asi rozumiem tomu môjmu vnútru, lebo potreboval povedať pre mňa túto vetu. Posilnite preto svoje zomdlené ruky a podlomené koleno. Vykročte istým krokom, aby to, čo krýva, bolo narovnané, alebo tu je to ešte dokonca tak, že to, čo krýva, aby sa nezlomilo celkom, ale naopak, aby sa uzdravilo. Posilnite preto svoje zomdlené ruky, podlomené kolena a vykročte istým krokom. Aha, čiže nemá ma to viesť do smútku, depresii. Rozumiete ma, hej? To nie je výsledok toho, čo robí Pán Boh. Nikdy to nebol. Posilnite teda to, čo je vaše zomdlené ruky a podlomené kolena. Ja už nevládzem s tým hriechom bojovať. Už ma to nebaví. Rozumiete ma? Hej, zás som do toho padol. Posilnite teda a vykročte s tým krokom. Aby to, čo krýva. On hovorí, že krývam. A tak ma to tak, preto som vybral to video. Neviem, či si tak pamätáte ešte na také hlavné posolstvo toho videa. Dve veci od nás Ježiš očakáva. Tá prvá, poď za mnou. To je to rozhodnutie odozdať sa Ježišovi. Poď za mnou. A tá druhá bola nasleduj ma. A v tých oblakoch svedkov tam boli aj ľudia, ktorí boli pílení, ničení, zabíjani, utekali, v úzkostiach štvaní. Ale je tam jedna vetička, že svet ich nebol hoden. Lebo osvedčili svoju vieru. A to je taká pre mňa výzva pre nás. Pre to, čo Pán Boh ako keby chystá a pripravuje. Môj program. Odlož to, čo ťa ťaží a zdržuje. Odlož to. Pozri sa na Krista. Jednoduchý návod. Prosím ťa, už mu toľko nerozprávaj. Nemyslí si, že ho ukecáš. Nie je to o tom. Pozri sa na ňo. On je zdroj čoho? Vašej viery, aj obsah vašej viery. Lebo keď sa na ňo pozrieš, zostaneš v úžase. A nepohrdaj tým, že ťa on karhá, napomína. Lebo ťa pripravuje ako svoju nevestu čistú a nepoškvrnenú na svoj príchod. A preto posilni svoje ruky aj svoje zomdlené kolena. A už nekrývaj. Ale dovol, aby to bolo uzdravené. To je všetko, čo som chcel vám dnes odozdať. A čo vnímam, že s nami Pán Boh chce robiť
intenzívnejšie pre tento rok. A hovorí to viacerými spôsobmi a na viacerých miestach, ale znovu sa k tomu vrace. Páčilo sa mi, čo Aťka povedala, hej, vstup do ticha. Nevykecáš si to u Boha. Vstup do ticha. Pozri sa na ňo. Ešte jeden príbeh sa chcem s vami podeliť. Som v noci nespal a som si čítal, skôr než som si čítal, si viem, Pane Bože, prosím ťa, ak je niečo, tak mi daj pre nás ešte nejaké slovo. A čítam si ten príbeh a si viem, aha, zaujímavý príbeh. Tak by som sa chcel s tým príbehom s vami podeliť. Napísal ho muž, ktorý mal 60 rokov, ale opisoval príbeh, ktorý sa mu stal, keď mal 3 roky. A hovorí, že keď mal 3 roky, tak bývali ešte v dome so starkými. V jednom dome, hej. Tam bolo viac ľudí a všetci v tom dome mali len jeden záchod. Nemohli nikde ísť. On ako 3-ročný už sa teda rozhodol, že už je samostatný, tak mu bolo treba ísť na záchod. Poprvýkrát to urobil, vošiel do toho záchodu, chodil aj predtým na záchod, to nejde, ale poprvýkrát urobil to, že za sebou zamkol. Bol na záchode, umyl ruky, prišiel k dverám a nevedel odomknúť. Nedokázal odomknúť. Chytila ho panika, strach, začal búchať, kričať. Prvý, kto to počul, bola stará mama, zalarmovala všetkých. Mama pribehla k dverám a hneď strach, panika. Mama čo? Čo sa ti stalo? To prvé, čo ju napadlo, hej. Nie, nič mi nie je, len neviem odomknúť a chcem ísť von. Hej. A otec čo urobil? Otec vybehol vonku, pribehol tam v záhrade, neviem, v kôlni alebo kde, mal rebrík, prišiel, oprel ten rebrík zvonku o múr a otvoril, potisol to okno na tom záchode, také malé, vošiel do toho záchoda. A čo urobil? No sú dve možnosti. Dve možnosti, ktoré Pán Boh s nami robí. To je klasická situácia. Ja mám potrebu odomknúť tie dvere, dostať sa von, lebo sa potrebuje to 3-ročné dieťa, jeho hlavný cieľ bolo sa hrať. On sa hral, hej, rozumiete mi? A toto mu bránilo v tom, hej. A my máme svoje potreby, ktoré potrebujeme, ale dačo nám v tom bráni, tak voláme, Pane Bože, Ty si tu od toho, aby si odomkol. A niekedy to urobí, odomkne, a niekedy to neurobí. A viete, prečo to neurobí? Lebo si tam sadne. On si tam sadne k nemu a ako prvú vec, ktorú otec urobí so synom, je, že ho upokojí. Lebo vie, že keby to hneď, rozumiete ma, tak všetky to napätie, všetko to by ešte dlho trvalo, kým by to prešlo. Ale on si sadol, on ho objal a prvú vec, ktorú mu povedal, som tu. Neboj sa, som tu. A to je taký príbeh, mne veľmi pomohol porozumieť, že na čo sa naozaj sústrediť.
na vyriešenie svojich potrieb? Alebo na prežitie jeho objatia a jeho prítomnosť? Hej. Ja rozumiem tým potrebám, ja ich mám tiež hľadám a zápasím. Ako to čo najrýchlejšie spraviť a urobiť. Ale tento príbeh mi ako keby odkryl to, že naozaj, že to, čo tomu otcovi ako keby na tom prvom mieste záležalo, upokoj sa. Neboj sa. A pre mňa bolo zvláštne v celom tom príbehu to, že to dieťa sa naozaj upokojilo. Hoci boli dvere stále zavreté. A zamknuté. Rozumiete mi, čo chcem tým povedať? To najpodstatnejšie, to najdôležitejšie je tá otcová prítomnosť. Dívajme sa na Krista, ktorý je zdrojom aj podstatou našej viery. Tá prítomnosť, to upokojenie, ešte sa nič nezmenilo na tých vonkajších situáciách. Ale zmenilo sa. Získal pokoj, svoj pokoj vám zanechávam. Nie tak, ako dáva tento svet. Ja dávam vám. A tento príbeh ma nadchol, keď som ho čítal, a som si povedal, že potrebujem sa o tom s vami pozdieľať. A keď budete na záchode, keď budete mať zamknuté dvere na vyriešenie veci, hej, že kam ako nasmerovať tú svoju túžbu, tie svoje veci. Dobre? Tak nech Pán Boh žehná aj tento týždeň, ale nech žehná to, aby ste videli, aby sme, a ja si to žehnám sebe, aby som videl Krista, toho dokonávateľa viery, toho, ktorý ma trestá, napomína, karha, čistí a pripravuje na seba samého. Amen.